deti, robia z malých ľudí veľkých. Učiteľky, učiteľia, našim malým hlavám veria. Ich prácu každý pozná, vedomosti lejú do nás. Aby sme vedeli zvládať, dať mi aj iné dáta. Aby sme vedeli zmerať, zeleno som to k nám teraz. Milé dámy, milí páni, vážení hostia, vítam vás na 7. ročníku programu Učiteľ na jednotku. Vítam vás, aby sme spolu opäť po roku oslávili váš sviatok. Viete, čo sa považuje za najväčší vynález v dejinách ľudstva? Vynález, ktorý dokonca mnohí vedci označujú za počiatok civilizácie. No nie je to nič iné ako práve písmo. Učiteľky, milí páni učitelia, vážení zamestnanci našich škôl. Opäť po roku tu máme akciu Učiteľ na jednotku, ktorú organizuje každoročne mesto Žiar nad Hronom, s cieľom poďakovať vám za prácu, ktorú celý rok v našom meste odvádzate. Napriek tomu, že nie som učiteľ ako predchádzajúci primátor, veľmi dobre viem, že vykonávať vaše povolanie v dnešnej dobe nie je vôbec jednoduché. Sú na vás kladené často najväčšie nároky. To nie len čo sa týka vyučovacieho procesu, pribúdajú projekty, aktivity, papierovačky. Povolanie učiteľa už dávno neznamená len to, že prídete do triedy a deťom odovzdávate vedomosti. Takže, milé dámy, milí páni, začína slávnostné odovzdávanie ocenení Učiteľ na jednotku v školskom roku 2012-2013.
dovolte mi, aby som pripil na zdravie vás všetkých tu, čo ste. Chcem vám zaželať len samých dobrých žiakov, lebo tá práca potom pre vás bude určite ľahšia. Ešte raz veľmi pekne vám ďakujem a na vaše zdravie pripijam. Program podujatie Učiteľ na jednotku sa uskutočňuje od roku 2007 v estradnej sále Mestského kultúrneho centra. Predtým pri príležitosti Dňa učiteľov sme učiteľov pozývali do obradnej siene, kde ich vlastne prijímal primátor mesta. Každá škola si nominovala dvoch, troch učiteľov, ktorí boli prijatí. Ale ja som stále mala pocit, keďže som vedela, že každá škola si robí aj potom takéto svoje, tú svoju oslavu pri príležitosti Dňa učiteľov na pôde školy. Mala som pocit, že by sme mali trošku ako by tých učiteľov spojiť a dať im jeden deň v roku, kedy sa môžu všetci stretnúť a trošku sa zabaviť. Takže vypracovala som projekt Učiteľ na jednotku, ktorý som ponúkla odboru školstva a športu. Veľmi sa im to zapáčilo, boli skutočne ústretoví, takisto sa toho chytili, že áno, je to dobrý nápad, takže v tom roku 2007 sme to odštartovali a som tomu vďačná. Myslím si, že to skutočne bol správny krok a určite hovorím aj v mene odboru školstva a športu a dúfam, že aj v mene všetkých žiarskych učiteľov. Myslím si, že takéto podujatie v takomto veľkolepom štýle, ako sa to robí u nás v meste, takýmto spôsobom si asi nedokážu uctiť v žiadnom meste učiteľov. Je to z toho dôvodu, že chvála Bohu máme takú perfektnú sálu, ako je estrádna sála. Viem, že v iných mestách samozrejme takisto robia pre učiteľov mnohé podujatia. Či už ďalej pokračujú v tom, že teda učiteľov prijímajú v obradnej sieni, alebo ich pozvú niekde do divadelnej sály, kde pre nich pripravia nejaký kultúrny program, ale už to nepokračuje potom tým, že tí učitelia majú možnosť aj tej tanečnej zábavy. Takže takýto veľkolepý štýl myslím si, že má asi pravdepodobne na Slovensku len naše mesto. Je to len dobre. Za tých 7 rokov tí učitelia sa už svojím spôsobom nastavili na tento program, už vedia, čo ich očakáva a dôkazom toho bol aj ten dnešný, už 7. ročník. Tentoraz sme mali pozvaného hudobného hostia Petra Cmoríka, ktorý zhodou okolností mal práve 33 rokov a učitelia, keď to počuli, tak na záver, keď Peter Cmorík odspieval poslednú pieseň, spontánne sa všetci postavili, začali mu spievať, zablahoželali mu k jeho narodení. Nám dokonca jedna pani učiteľka doniesla na pódium Peťovi aj takú malú tortičku. Takže ja som mala vyslovene až husiu kožu. Bola to úžasná atmosféra, za ktorú všetkým učiteľom ďakujem. Si sladká ako med, že si zmizla rýchlo, aj to viem. Ja mám zase ďalší dlhý deň, keď ťa vidím na schodoch, prejdeš vedľa mňa, som asi tiež. Mám pocit, že na tebe záleží, ako bude. Zahrávaj s ním.
Preto mi stúpaš do hlavy, to sa nepatrí. Mám pocit, že na tebe záleží, ako bude ďalej žiť, v oblakoch lietať, či na zemi. Zapálim si ďalšiu, ďalšiu, možno prejdeš okolo mňa v parku, a ja zakričím, učiteľ roka! Si vážim, že som toto ocenenie získala. Ďakujem za podporu nášmu vedeniu školy a všetkým svojim skvelým kolegom a kolegyňam. Práca s deťmi ma napĺňa určite, čiže je to aj pre mňa taký záväzok do ďalších rokov, aby som treba tie ich očakávanie nesklamala a budem sa snažiť šíriť dobré meno našej školy i ďalej. Je to veľmi dobrý pocit, príjemný a to také zadozučinenie, ale zaslúžia si ho všetci učitelia, nie len ja, oni by si ho všetci zaslúžili. No viete, v prvom rade som to absolútne nečakala, že niečo také príde, pretože jedno ocenenie už také mám, tak si myslím, že je tu priestor aj pre iných. Takže o to vzácnejšie to pre mňa je. Ja vlastne tento rok som 10. rok vo funkcii riaditeľky základnej umeleckej školy a neviem, no ja som veľmi potešená, naozaj ma to potešilo. Ja by som ale chcela určite poďakovať celému môjmu kolektívu, pretože bez ľudí, ktorí za touto robotou stoja, by to určite nešlo. A viem, že tú latku, ktorú som možno nastavila pre tých mojich kolegov, tak viem, že ju zvládnu, takže asi o tom, to je o tej spolupráci. No, pocity sú úžasné, je to veľká česť a hlavne no, je to podsta od kolegyň, od všetkých, s ktorými pracujem. Je to úžasný pocit. Nečakala som to práve, že o to je to krajšie. Je to pre mňa v podstate veľká česť odovzdávať našim učiteľom ocenenie, alebo viem, aká je ťažká tá ich práca, že nie je docenená preto, alebo ohodnotená, preto takouto formou sa im chceme poďakovať, lebo to poďakovanie, veľké poďakovanie im skutočne patrí za tie naše deti.